Aké má Kozmos hodnoty? My robíme taký vzor aj ostatným klubom, že aj oni chcú tak fandiť vlastne. Pointou aj toho nášho je, že chceme to robiť slušne. Tam sú všetci. Tam sú deti, tam je pankačstvo, tam je proste dôchodcovia sú tam. Tam sú všetky kategórie ľudí a to mi príde krásne na tých zápasoch. Spája to ľudí, tak ako futbal samotný spája ľudí. Čiže kto to ak si aj pozerá, alebo má skúsenosť s futbalom, tak vie, že futbal naozaj nerobí rozdiely. Hej. Chceme proste prilákať ľudí, ktorých to baví. Že to není iba nejaká one-man show. Úplne na záver, že vy teda nezaspievate nejaký chorelek. Práve počúvate podcast o ženskom futbale s Ľujou, kde sa stretáva vášeň so silou a kde ženský futbal dostáva priestor, ktorý si zaslúži. Tento podcast vzniká v spolupráci s Úniou futbalových profesionálov ako hráčskou asociáciou hráčok a hráčov na Slovensku. No, ja tu dnes v štúdiu vítam poprvýkrát dve hostky. Jedna z nich je Silvia T. A druhá z nich je Michaela P. Prosím vás, oni nechcú, aby som spomínala priezviska. Keď tak si ich môžete vygoogliť. Takže vítam vás tu. Ahoj. Čauko, ďakujeme. Ako sa dneska máte? V akej ste nálade na tento podcast? Ja som vo výbornej nálade, lebo som nevedela, že naň idem, takže som nestihla stresovať a ideme aj so Sisou zo zápasu ženstva Kozmosu a dopadol výborne, takže nálada sa zlepšuje. Super, ja som na ňom bola. Ja som bola na prvom zápase Kozmosu. Wow. To bol akože reálne, ja už sa chystám dlhšie. Chystala som sa dlhšie. Teraz som prišla prvýkrát, lebo mi to akože časové podmienky dovolili a vy ste vyhrali. Teraz počkajte, 6-1, 7-1? 8. No, tak som nedala pozor na konci zápasu. 8-1 ste vyhrali a to bola prvá výhra Kozmosu v tejto celonárodnej druhej lige. Je to tak správne, hovorím? Akože je to tak, ale neviem, či si to akože musel spomenúť, že to je naša prvá výhra. Aha, takto. Chceli sme to troška utajiť, aj keď vieme, že na internete akože si to dohľadajú ľudia, že sme ešte nevyhrali až dnes, ale máš pravdu, je to tak. Ja som len tým akože chcela podotknúť, že možno je za tým vidno nejaká tá práca, ktorú v Kozmose robíte. Hej, že akože že vlastne nechcela som podotknúť, že prvá, ale že sa to stalo, teda keď videla som tú výhru a že som hrozne rada, lebo viem, že ste po nej túžili. Joj, áno, túžili sme. Už ja som teda takto, ja poviem, že ja som tam rok a ja som túžila teda veľmi vyhrať. Myslím, že to je na mne vidno, lebo ja mám takého súťaživého ducha dosť. A myslím, že sme si akože už teraz aj pre také ukludnenie alebo niečo, že... Lebo troška to frustruje človeka, keď vlastne ide, hrá, trénuje a ten výsledok sa nedostaví. Tak myslím, že teraz, aj keď ten zápas mal také nejaké troška, hej, že podmienky, že keby sme nevyhrali, tak už neviem. Ale super, lebo podľa mňa to baví potrebujú aj celý tím, aby nás to posúvalo ďalej a aby sme sa mohli aj tešiť. Hej, Jasné, výhry sú dôležité pre každého športovca. Veľmi dôležité, ale ja ešte teda podotknem, že áno, že odohrali sme výborný zápas, aj všetko teda fičalo podľa pokynov trénera, trénerky, ale teda protihračky z Nových Zámkov boli v oslabení a mali veľa zranení, takže to nás mrzí, ale zároveň my sa tešíme, že sme si vedeli vyskúšať to, čo trénujeme za takýchto podmienok. Akože... To vôbec nezáleží na tom, že nie v akom stave bol super, akože výsledok je výsledok. Prvá výhra teda je za vami a ja som za ňu hrozne rada, teda aj ja. Hej, ja som taký externý zatiaľ fanúšik Kozmosu, lebo žijem v Prahe. Hej. Kebyže ja žijem v Bratislave, ja tam som na každom zápase, aj na ženstve, aj na mužstve. To akože čakajte odo mňa, keď niekedy prídem. No ale poďme si teraz povedať, že možno veľa ľudí, čo pozerá, počúva, nevie, čo je Kozmos. A okolo nás to je vysia všelijaké krásne vlajky, aj Siska, ty máš na sebe dres kozmosácky, mne sa teda veľmi ľúbi. Čo je to, teda ten Kozmos? Tak ja poviem, čo je Kozmos. FK Kozmos, značka, teda aj značka, ale skrátka neznamená futbalový klub. Ale znamená to futbalová komunita, čo je takéto hlavné špecifikum našej komunity a nášho futbalu, ktorý hráme. Kozmos vznikol pred 6 rokmi ako jedna veľká myšlienka podľa vzoru rôznych klubov v Európe, ktoré sa rozhodli
riadiť a zobrať si ten futbal znova do svojich rúk a už to nebolo o tom, že to platia nejaké firmy a sú za tým nejaké korporáty a veľa peňazí, ale o tom, že fanúšikovia si svoje kluby zobrali do vlastných rúk a častokrát sú fanúšikmi zriaďované. Napríklad tuto najbližšie máme taký, že varšavský klub AKS League, ktorý takto funguje, ale sú rôzne kluby po Európe, ktoré fungujú na tomto princípe a pár ľudí sa stretlo, že chce niečo takéto založiť. A tá myšlienka sa zhmotnila do toho, že v roku 2018, ak to dobre hovorím, tie čísla, vznikol Kozmos. Najprv sa vyprofilovalo teda mužstvo, ktoré sa prihlásilo o rok do 6. ligy vtedy a o rok neskôr sa v roku 2020 prvýkrát stretlo ženstvo, pretože vždy bola tá myšlienka, že chceme hrať aj ženský futbal. A o rok sa ženstvo prihlásilo do ligy a o tom možno potom môžeme povedať viac, lebo to je veľmi zaujímavý a vtipný príbeh. Takže ten proces toho, jak ste sa prihlásili? Všetko. Celý život ženstva je podľa mňa veľmi fascinujúci príbeh a škoda, že to nikto nejak dokumentárne nespracoval, lebo podľa mňa by to bolo zaujímavé. No ale teda späť ku Kozmosu. My sme teda fanúšikmi vlastnený klub, čo znamená to, že všetky peniaze, ktoré potrebujeme na hranie futbalu, či už sú to prenajmy, cestovné a všetky poplatky, máme od fanúšikov, od hráčov a hráčiek na základe členských príspevkov. Čiže tí ľudia, ktorí chcú nás podporiť, platia si ročné členské príspevky, tie nie sú veľké, je to nejakých 30 €. Pokiaľ na základe toho príspevku sa človek stáva členom Kozmosu a potom ešte teda peniaze máme z 2% z merču a z rôznych takýchto aktivít. Super. A teda Kozmos, vy máte aj takú vesmírnu planetu, futbalovú loptu. Ja v tom teda vidím, teda analyzujem teraz, čo vidíme za nami. To má niečo spoločné s tom, že Kozmos, že vesmír má komunita. Nie sú to žiadni vesmírni lidé a všeobjímajúca láska a milujeme vás a pomáhame vám. Ale viem, že pri tom začiatku sa samozrejme riešil názov, že ako sa to bude volať. Bolo v hre nejaký Partizán a tak ďalej, ale nakoniec vznikol Kozmos. Navrhli to ľudia, ktorí boli zo začiatku pri Kozmose, ale už nie sú a takisto aj to logo nám navrhol niekto. Pozdravujeme toho niekoho. Ale vlastne okolo toho, akože Kozmosu a tých plánét už sa potom začalo točiť všetko. Máme chorály o perfektnom Kozmose. Že je to náš vesmír, hej, že ja som prišla, možno neviem, akože úplne ten zrod, ale potom to úplne padlo vhod a že akože, jak teda sa hovorí u nás po slovensky, jak Rina Šerbel, že naozaj, lebo my sme si vytvorili ako keby taký svoj svet, svoj vesmír, dá sa to tak nazvať, tak si to hovoríme a tak to je a podľa mňa to už ani nemohlo byť inak. To je na tom aj inak veľmi zaujímavé. To zaujalo aj mňa, že vy máte ten svoj vlastný vesmír. Z viacerých zdrojov viem, že je to veľmi pekný vesmír. No a aké máte v tomto vesmíre vašom hodnoty? Aké má Kozmos hodnoty? My sa od začiatku vyjadrujeme v tom zmysle, aj to robíme, aj o tom hovoríme. Tie naše hodnoty sú, že sme proti fašizmu, rasizmu, xenofóbii, zastávame hodnoty feminizmu a toto sa snažíme ako keby šíriť ďalej aj v tých našich aktivitách. Super. A keby teraz niekto, možno aj ten, čo počúva alebo pozerá podcast, chcel sa stať členkou Kozmosu na hociaké akože pozície, buď ako hráčka, hráč, alebo možno len tak podporiť Kozmos ako komunitu, tak ako na to, ako vás kontaktovať a ako vlastne podporiť? Tie podpory sú rôzne. Jednak hoci, kto sa môže stať členom alebo členkou. Ten proces je jednoduchý, že na našej stránke FK Kozmos webovej vyplníte krátky formulár a pošlete členské a ste automaticky členkou. Tým pádom sa dostávate aj k viacerým informáciám, čo sa v komunite deje, že my medzi sebou veľmi
pravidelne komunikujeme a zapájame sa do rôznych aktivít. Ideálne, keď nás niekto začne podporovať, takže začne chodiť na naše zápasy, z toho sa vždy najviac tešíme. Keď príde niekto, koho ani veľmi nezaujíma futbal, ale počul o tej atmosfére a toto veľa ľudí podľa mňa naťahuje a ešte nás môžu ľudia podporiť tým, že si zakúpia nejaký náš merch, ale pre nás je úplne najdôležitejšie, že prídu, lebo to je to, čo my chceme robiť, budovať tú komunitu a pekný vesmír. Presne chcem povedať, že ono je to o tom, že dajme tomu, ne každý môže, alebo je schopný, alebo chce hrať futbal. A na tomto kozmose je super to, že vlastne niekoho baví aj kričať, hej, zachodiť si spievať proste, a vidieť, mať dobrú atmosféru, byť tam s ľuďmi, ktorých má rád. A proste na tom ihrisku chce podporovať. Že my máme naozaj veľa aj fanúšikov, ktorí vyslovene chodia, cestujú s nami po celom Slovensku. Naozaj proste aj do Bardejova sa dostali a idú a kričia tam tie krásne pesničky. A ja budem kľudne aj menovať. Je to náš najlepší fanúšik Tito, ktorý s nami chodí po celom Slovensku a je to fakt akože verný fanúšik. Takže ho pozdravujem. Hej, pozdravujeme. Lebo ide o to, že presne, že teraz nemusí každý hrať, že on nehráva zápasy, ale je súčasťou proste tej komunity, o ktorej hovoríme. A ten, kto akože hráva, tak vie, aké to je, keď mu niekto fandí a proste ide posúvať ďalej, tlieska mu a spieva mu. A mám pocit, že na Slovensku sa to akože až tak nedeje, není to také bežné. Že možno už keď hovoríme o chlapoch v nejakých vyšších ligách, OK, ale ženský futbal, keď tam dojde, tak možno mama, otec a nejakí kamaráti, ale akože nepríde vás niekto podporovať. A tuto je to naozaj, že je to silné a je to krásne, že to ma na tom kozmose mňa osobne baví strašne, pretože som to nezažila a to som hral aj v iných kluboch, ale nikdy to nebolo takto, jak tu. No, toto zase poviem, že hrozne zaujalo aj mňa. Je to, dneska som to zažila na vlastnej koži. A je to krásne. Na tie chorály, to sa ešte dostaneme, nebojte, akože k tomu sa ešte budeme venovať. A ešte jedna akože otázka k tomu, že ako sa stať členkou, respektíve keď už si je niekto členkou, tak skúste približiť to, že či tam nastávajú nejaké povinnosti, aby ľudia akože vedeli, a že akú máte štruktúru toho, že ja teda akože niečo o vás viem. Skúste priblížiť, že ako riešite, ja neviem, ihriska, PR-ko, dresy, úplne akože takéto veci, že máte pravdepodobne nejaké skupinky ľudí, ktoré spolu komunikujú medzi sebou, nejaké zválne zhromaždenia, viem, že máte. Skúste to trošku priblížiť. Môžem ja iba tak, akože začnem tak a potom prenechám, lebo tá Miša vie akože oveľa viac o tom, ale toto ma tiež na tom bavilo a zaujalo, pretože v iných kluboch som nezažila akože toto, čo tu. Že proste je to demokracia, fungujeme tam všetci spolu, o veciach sa bavíme navzájom, komunikujeme. Není to tak, že niekto proste je tréner a tréner povie, alebo dá ti sadu dresov a teraz vôbec je ti jedno, či je to oranžová, zelená, proste niečo ti dajú, tak si to oblečeš. Tuto je to vyslovene o tom, že spolupracujeme a dohadujeme sa. Čo je úplne krásne, že to tak je, lebo keď si súčasťou toho, tak si to aj viacej ceníš a si taký, vieš, že viacej ti je to hodnotné. Aspoň ja tak fungujem. Takže, ale k tomu, akože, jak to úplne presne, tak kľudne môžem ísť dovysvetľovať. A to si veľmi dobre povedala, ja to úplne podpisujem, že tiež mám ten pocit, že ako náhle sa ľudia zapájajú do tých aktivít, tak to majú aj tak viac za svoje. Že potom si to viac presne vážia, aj tam viac sa cítia spoluúčastní s tou komunitou. A teda ako fungujeme, my máme 2 druhy členstva, že je pre nás úplne v poriadku, pokiaľ je niekto náš podporovateľ na diaľku. Ideálne je, keď chodí na zápasy, ak má čas, ale potom máme ďalší druh členstva, to je teda riadne členstvo, ktoré je také aktivnejšie. A áno, že máme futbalovú komunitu, ale okolo toho je strašne veľa takej mravenčej až práce a strašne veľa takých drobných povinností, ktoré spoločne riešime a máme na to akčné skupiny, tak ich voláme. Máme akčnú skupinu na social media, máme akčnú skupinu, kde sa rieši ženstvo a všetky tréningové plány a vôbec fungovanie
ženstva, to isté majú aj muži. Máme skupinu, ktorá rieši merch, máme skupinu, ktorá rieši organizáciu zápasov, pretože aj na zápasy mužov, aj žien potrebujeme organizačný tím, ktorý tam je v tých vestách a má rôzne tiež zodpovednosti. A ešte akú máme AS? No, akože nad touto AS, nie nad ňou, ale teda súčasne s ňou je koordinačná skupina, ktorú si volíme každý rok. Tam momentálne asi 6-7 členov a tam má za úlohu ako keby zbierať všetky tieto informácie, nejak to možno koordinovať a v poslednej dobe tá koordinačná skupina hlavne rieši nejaké krízové situácie a problémy. A áno, máme valné zhromaždenie, tam sú pozvaní všetci tí riadni členovia, ktorí si odsúhlasili, že chcú byť riadni členovia a stretávame sa teraz už 3-krát za rok, kde riešime také tie možno väčšie veci a problémy, o ktorých sa potrebujeme viac baviť, viac diskutovať a nejak nastaviť to smerovanie. Tam sa preberajú aj financie a takéto veci. Aha, a ty si teda súčasťou tohoto? Ja som súčasťou niekoľkých akčných skupín a som súčasťou koordinačnej skupiny a áno. Okay. A k tomu môžem povedať, že ty keď sa staneš vlastne tým členom, alebo teda prídeš medzi nás, tak je úplne na tebe a na tvojich pocitoch, akože, či sa chce zapojiť, do akej miery sa chce zapájať, alebo že čo chceš pre ten kozmos a tú komunitu robiť. Hej? Že ja tiež som prišla a mala som pocit, že teda troška do futbalu, no, povedzme, že viac rozumiem, úplne by som to tak nezval, to je jedno. Čiže že tiež som skôr do tej trénerskej časti a do toho futbalu, že ako keby aby sme vedeli, že ako smerovať, aký systém a takéto veci. Že tuto som sa cítila doma, tak som taká, že pomáham s týmto. Hej? A sú tam ľudia, ktorí sa viacej vyznajú presne, že social media, kde ja by som proste nedal 2 kliky, ale presne, že oni idú a dávajú posty na internet, robia, zostriehávajú videá a snažia sa to posunúť medzi ľudí, aby vedeli o nás a aj o iných veciach, ktoré robíme a tak. Čiže že ty ako keď prídeš a vieš, že si dobrý v organizovaní niečo, no tak si môžeš zobrať na starosti organizovanie, že pojeme na sústredenie, tak poď, vybavuj chaty, lebo to sa nezdá, ale naozaj s tým, že veľa práce a tým, že vlastne my fungujeme že všetci spolu, že není tam, že niekto, ktorý proste od vrchu to len riadi, že toto bude, tak toto bude, tak vlastne je to na úplne takej dobrovoľnej báze a každý si vie nájsť ako keby to svoje miestečko, v čom sa cíti fajn. Super, to bolo pekné, keby takto spoločnosť dokázala fungovať. No, to som si trošku akože áno, odletela niekam inám. Do vesmíru. Do vesmíru. A teraz, niekto nás počúva nejaká, neviem, 25-ročná žena, kľudne aj 19-ročná, kľudne aj 30-ročná, hoci koľkoročná a chcela by, nikdy nehrala futbal, a chcela by začať, že aj taký niekto sa vám môže ozvať? Kľudne. My teraz akurát riešime, že chceme robiť nábor, aj vlastne každý rok sa viac menej nábor aj robí. A ja som prišla cez nábor, ktorý robili minulý rok v lete. Čiže tiež mi niekto poslal video, že pozri, takýto tím existuje, lebo tiež som o nich až tak nevedela, ale tak to je troška tým, že nejsem úplne na tých internetoch. Na tých internetoch? Na tých internetoch som není. No a my to proste posunuli a hľadali ľudí a je to naozaj, že prídeš, vyskúšaš, zažiješ si tú atmosféru, uvidíš a je to tak aj, že my vlastne hráme ligu, ale nemusí každý, že máme ako keby vytvorený aj, volá sa to, že komunitný futbalík a to sú baby, ktoré tiež že chcú niekam patriť, majú to radi ten šport a zapájajú sa takto, čiže to sú akože oni si hrajú pondelky, ale môžeme si tam i zahrať aj my, ktorí ligu hráme, že sme poprepájani, poznáme sa navzájom, ale oni sú také, že no, tak na ligu sa necítim, alebo že je to na mňa moc tvrdé, alebo ja neviem, nemám čas cestovať po celom Slovensku, takže nejdu. Ale je tu táto možnosť, že vedia si proste prísť, lebo ten šport, tiež chceme proste prilákať ľudí, ktorých to baví, že má to byť o tom, aby proste športovali a bavilo ich to. Takže to je za mňa. Ja iba doplním, že ten komunitný je strašne fajn v tom, že to vzniklo pred rokom a baby, ktoré už nehrávali ligu, tak založili tento komunitný, ktorý raz za týždeň funguje a je to veľmi pekný priestor práve pre baby, ktoré sa tomu nechcú, nevedia, nepotrebujú venovať tak ako v tom ligovom týme. Super, to som inak nevedela, že vlastne máte aj takúto komunitku. Parada.
Yes, super, takže keď by ste chceli, tak kľudne môžete napísať, a teda zase cez nejakú cez stránku alebo cez Instagram kľudne napísať. Isto Instagram, Dá sa, mail. Jasné. Ja som prišiel cez mail, hej, ešte tak troška staromodne. Ale... Ty si totálne staromodná. Keby máme pevnú, tak nám zavoláš na pevno, nie? Na pevno by som volal, že dobrý, môžem. Ale áno, funguje to, že cez Instagram máme proste ľudí, ktorí sa starajú aj o toto. Máme ľudí, ktorí odpovedajú, presne tak. Presne, aj mne ste párkrát už odpovedali. A neviem ani kto, ale... Takže potvrdené. Takže potvrdené, hej, keď pretože som není to potrebovala. úplne tiež zase, není to o jednom človeku, hej, že príde ten mail ako keby na skupinu a zase je to o tom, že OK, že toto si zoberiem ja na starosť, toto si zoberie niekto iný, čiže nestojí to, nikdy to väčšinou nestojí na jednom človekovi, aby to nebolo, hej, že čo teraz jeden ľudia sa to zasype, vieš, čiže že naozaj dá sa k nám akože dostať hociak a budeme radi. A chceli by sme to možno aj omladiť. Áno, podpisujem. Takže mňa tam nevítate, hej? Do nejakej skupiny určite. Do futbalu neviem. Tak ja som kľudne za založenie aj seniorskej odnože nejakého komunitného. Ale ešte som chcela povedať, že Kozmos, tak ako vznikol ženstvo, tak my sme sa tam pozbierali babi, čo sme nikdy nehrali futbal. A teraz akože že úplne není ani v tom komunitnom, ani v tom ligovom taký priestor, ako bol na začiatku, že áno, že vítame hocikoho, ale nemôže nikto čakať, že sa tam naučí rovno kopať do lopty. Čiže že je to aj o tej babe, že či akože ustojí to, že jej to nejde. A podľa mňa to je taká tá vec, že bude akože to ustojí a sa chytí a bude sa učiť, alebo ju to nebude baviť, alebo sa bude cítiť demotivovaná. No. Takže áno, bolo by super, keby ešte máme nejaký tretí oddiel, že úplne, že od začiatku príprava, ale teraz aj z toho trénerského a časového hľadiska úplne nemáme takto naprofilované tie tréningy, že niekto, kto vôbec nič nevie. OK, a asi zložitá otázka, respektíve odpoveď od vás bude, ale tak vidíme, vy máte tréningové ihrisko alebo zápasové? Hej, kde trénujete, kde máte zápasy? Tak, to je to pravá otázka, ale tréningy zatiaľ stabilne mávame pod Lafranconim, aj muži, aj ženy, aj mužstvo, aj ženstvo. Je troška, sa pasujeme s tými časmi, tým, že Bratislava je dosť vybukovaná v rámci všetkých ihrísk, tak máme napríklad štvrtkový tréning o 8:30 večer, čo je akože na Ligu majstrov fajn, ale na normálne trénovanie to není úplne, bohvie čo, keď ráno musí človek do práce. Takže s týmto tiež sa snažíme to ako keby posunúť a riešiť, že by sme chceli možno mať stabilné o 7 nejaké, akože stabilný čas o 7, ale ihrisko je stále tak, že hľadáme. Zase sú ľudia, ktorí komunikujú, riešia, obvolávajú rôzne mestské časti, rôzne ihriska a teda niekedy nás aj dosť odbijajú, ale niekedy je to aj naozaj, že Není kam nás pichnúť. Tak ženy hrajú stabilne v Devinskej Novej Vsi, tam nás majú radi a my to tam tiež máme radi. Sice je to trošku ďalej od centra a možno aj kvôli tomu tam nechodí toľko ľudí ako na mužské zápasy, ale Devinská je veľmi fajn pre nás. Potvrdzujem. A mne sa tam veľmi dobre hrá a je tam živá tráva, čo tiež už napríklad není úplne... Tam aj žije? Normálne. Ste neverili, kde tu piesok, ale inak je to super ihrisko, pretože aj to začína sa hrať viac na umelých plochách a už aj toto sa troška vytraca, ale to je zase na jednu debatu. Čiže že áno, do Devinskej tam sme ako keby naozaj, že doma. No a ty si spomínala, Siska, že vás niekedy aj odbijú. Je to niekedy aj kvôli tomu, že vlastne zastávate také hodnoty, aké zastávate a v dnešnej takej trošku vyhecovanej dobe napríklad tam vyvesíte tú dúhovú vlajku, že stáva sa aj niečo, alebo stalo sa niečo také, alebo stáva sa to, že vás proste odmietnú na tom štadióne, alebo fanúšikovia z druhého družstva aj kvôli tomuto? Na ženách sa to nedeje, ale na mužoch, na mužských zápasoch sa stretávame aj s týmto. Mali sme nejaké situácie, kedy toto bol problém z rôznych dôvodov. A momentálne tiež riešime jednu takú situáciu, ale zatiaľ by som to úplne nešpecifikovala, lebo to je taká čerstvá vec. Ale áno, deje sa to žiaľ a potom s tým musíme nejako dealovať.
OK, a potom vlastne dočítala som sa, myslím, že to bolo Nota Bene. Áno, boli sme. Čítala som, že vlastne väčšinou, keď teda chodia tí fanúšici aj na vaše vonkajšie zápasy, tak sa tí fanúšici z toho druhého družstva normálne pripoja k tým vašim chorálom a fanením, že to je tak nákazlivé, že v tom najlepšom slova zmysle, že sa pripoja tí fanúšici z druhého družstva, alebo že proste vy ako hráčky na tom ihrisku nemáte takéto cítenie nepriateľské voči tým superkám, ale že ste veľmi priateľské. To teda tiež mám o to veľmi, veľmi dobrých zdrojov. Hej, že je to tak? Že fakt tí fanúšici ako sa pripoja ku vašim chorálom z superového družstva? Musím povedať, že tým, že hrám rok, tak neviem, koľko zápasov to vyšlo, ale boli sme napríklad nedávno v Bardejove a bolo úplne super, že my sme dohrali zápas, akože prehrali sme, dokce si vyhľadá. A na konci zápasu sme si zase spievali, lebo my si po každom zápase proste zaspievame pár našich chorálov, že nebol zápas, kedy by sme to vynechali jednoducho, lebo to nás tak stmeluje a je to proste úplne super. A aj samotné baby z Bardejova sa k nám pripojili a začali kričať náš proste niektorý z chorálov alebo niečo Kozmos. Fakt, superky začali vaše chorále? Áno, lebo akože oni tam tiež mali nejakého jedného bubnujúceho a tak sa lebo my sme potom kričali aj my na striedačke, akože dosť taká rarita možno, že nás išlo do Bardejova 24, 3, proste, že sme aj vedeli, že všetci hrať nebudú, ale jednoducho tým, že chceme byť s tou komunitou a tráviť ten čas, tak sme išli, takže my sme povzbudzovali vlastne a tak sme ich nakazili, tak to je jeden. A napríklad Martin to isté, že sme boli v Martine a tam došlo viacej ľudí, bo to už bolo mimo Martina, nebolo to v centre, ale na také dedinke, tak ľudia došli na Kofolku a podobne a počúvali, lebo tak naši tí skalní tam stále proste tú hodinku a pol išli svoje a na konci už nám tlieskali a tiež sa k nám pripojili a pochválili a strašne sa im to páčilo, že veľmi dobrá atmosféra, že nech akokoľvek my tak hráme, snažíme sa hrať čo najlepšie, vieme. Ale myslím, že presne není v nás taká tá tvrdosť a tak. Samozrejme, že to víťazstvo áno, ale mám pocit, že to není úplne za každú cenu, hej, že teraz, že malo by to byť o takej slušnosti aj v tej hre, aj o tej fair play a o týchto veciach. Hej, si myslím ja, teda. Ja doplním, že áno, že tie chorále, ako sa to povie, máme kadejaké pekné texty a... Môžem len vkročím ti, to si vy píšete tie texty, my si že? Píšeme, yes. My si to píšeme, máme na to nejakých ľudí, ktorí sú takto nadaní v rímovaní. Mohli by sme repovať niekedy, ale väčšinou je to na repovací? Nemáme zatiaľ, ale to mi teraz napadlo, to bolo super, že by sme repovali. Ale máme teda taký amatérsky spevacký zbor, ja to volám, lebo teda vždy sa začne spievať, začína to tak potichu a potom sa to tak stupňuje. A áno, akože aj na tých zápasoch mužov, keď príde Kozmos, tak veľa ľuďom sa to veľmi páči a máme oveľa viac pozitívnych spätných väzieb ako negatívnych. Ale áno, niekomu sa to nepáči. A napríklad vo Vajnoroch, keď hrali muži, tak tam boli také deti a im tréner kúpil bubon, aby mohli tiež fandiť a pozbudzovať, takže oni boli na jednej strane a my na druhý a sme si tak dávali tam a náspäť, že to bolo veľmi milé. Čiže my robíme taký vzor aj ostatným klubom, že aj oni chcú tak fandiť vlastne. Takže... To je perfektné, to je veľmi inšpirujúce. A samozrejme, ja na to ešte chcem povedať, akože, že ide o to aj, že v tých choráloch alebo tak, je to naozaj, že povzbudzujúce, hej, že napríklad nikdy žiadny iný klub nedávame dole, alebo tak, lebo kto bol na nejakom slovenskom zápasiku, možno vie, o čom hovorím, že sa nevždy úplne kričí slušne a pekne, ale niekedy aj na ten druhý klub sú hanlivé slova a tak. A vlastne pointou aj toho nášho je, že chceme to robiť slušne a chceme, aby na tom zápase vedel presne prísť rodina s deťmi, vedel prísť hoci kto a nebude si tam zapchať uši a hovoriť si, že Ježišmaria. Hej, čiže akože aj toto. Pre mňa to bolo tiež veľmi akože pekné sledovať a vidieť to a chytilo ma to extrémne. Ja iba dám poznámku, že ak očakávate, že budeme so Sisou spievať, tak nebudeme. Ja by som vám pomohla. Si sa vám aj zaspievať. Hej, si to zaspievaj. Ak vy
Ale teraz to nebude také, hej, nemáme bubón, ale akože... Tak môžeš do stola. Ale ja ešte poviem k tomu fanúšikovstvu, že naozaj tam sú všetci. Tam sú deti, tam je pankačstvo, tam je proste dôchodcovia sú tam. Tam sú všetky kategórie ľudí a to mi príde krásne na tých zápasoch, že není to nejaká uzatvorená vec iba pre niekoho, ale všetci tam môžu prísť a naozaj ten pocit, že keď to vidím, že sa tam ľudia cítia dobre a tešia sa tam a že v Karlovke, kde hrali muži, tak tam až sú také rodinné nedele, že robíme rodinnú nedelu. Presne. A príde človek na bicykliku, dá si tam proste kofolku, niečo, dojde tam celá rodina, že či už muž hraje nejaký, že tatina podporiť, ale aj keď to nejsú, sú tu proste kamaráti kamarátov a stretnú sa takto na tom zápase, tak vie to, aj to spievanie samotné, ja osobne mám rada, hej, čiže ja rada spievam a tak, a hudbu celkovo. Tak to dúfame, že na konci podcastu zaznie. Možno niečo zaznie, ale to, že spievam rada, neznamená, že aj viem spievať. Ale že spája to ľudí. Tak ako futbal samotný spája ľudí, čiže kto to ak si aj pozerá, alebo má skúsenosť s futbalom, tak vie, že futbal naozaj nerobí rozdiely, hej, hodí sa lopta a hrá sa a nepozeráš na to, kto to je, čo to je, hráš proste tú hru a takisto je to aj na tej tribúne, že ideš a nepozeráš kto čo, proste vy fandíte jednej veci a mne to robí deň, mne to robí radosť, mne to proste mení život troška a k dobrému, akože naozaj odporúčam vrelo. To je pekné. To je krásne. Som hrozne rada za teba a hrozne to je z teba vidieť, počuť, ako o tom hovoríš, že v takom kozmose. Aj preto som si ťa tu chcela zavolať, že viem, že ty si taký, jak sa říká, český srdcař. Jo, ako. No, takže je to cítiť a myslím, že teda neviem, ale aj spoluhráčky to z teba určite cítia, že sa tam cítiš fajn. Ja to potvrdzujem, ja som vždy strašne dojatá, že niekedy aj akože je to ťažké, aj áno, nevyhráva sa, že mi to je ľúto aj kvôli tým babám, koľko trénujeme a snažíme sa, ale že potom, keď počúvam také osobné príbehy, že som išla do Bardejova 6 hodín s 2 našimi mladými novými hráčkami a oni mi hovorili, ako sa dostali do kozmosu a čo to pre nich znamená a ja som bola akože fakt dojatá, že čo tu my akože tvoríme, že to je fakt perfektné. Wow. Fakt, kto nezažije, nevie, hej, ale akože naozaj tam je to veľmi príjemné a bezpečné prostredie naozaj pre všetkých, hej, čiže akože tam vždycky si tam vieš niekoho nájsť, je to rôznorodosť, ale aj akože od činnosti, ktoré tí ľudia vykonávajú, hej, lebo my sme proste kvázi už dospelí ľudia, ktorí majú nejaké životy, majú niečo a je toto aj forma odreagovania, zábavy a jedno s druhým, hej, že nikto z nás sa tu neživí tým športom, hej, čiže malo by nám to prinašať hlavne tú radosť. A to akože na koho tam natrafíš je strašne krásne. Ja akože neviem, či môžem uviesť takú plnú akože hlúposť. Dávaj. Ale že ten vesmír je tak proste divno prepojený, že mne sa to strašne páčilo, že teraz, ja neviem, že my sme boli hrať v Košiciach minulý rok, v Košiciach a mali sme takú zábavu, proste to bol náš prvý zápas, otvorenie ligy. Aj sa nám, dobre, prehrali sme 4-1, ale fakt dobrý zápas, mali sme pocit, že sme makali a bolo to dobré. A ostali sme spať 2 noci v Košiciach. A tak sme sa stmelovali a išli sme do mesta a tak a bavili sme sa niekde na námestí a normálne sa nás nakamerovala jedna baba. Len tak, že strašne dobre sa nás pozeralo, že videla, že dáv báb sa baví a neviem, čo asi nás nakamerovala. Trochu creepy, ale... Sorry, akože keď ne, tak ne, hej, ale akože, že ide o to, že ona si nakamerovala proste takúto partičku ľudí, nepoznala nás aj nevedela moc úplne, že čo Kozmos, možno niekoho. A teraz, akože úplná sranda, ale ona je moja spolubývajúca a jedna hračka je jej šéfka. Ale to, že normálne, že nevedela, ja som jej to povedala teraz, že proste, že ten náš Kozmos tak úplne, že priťahuje ľudí a je to krásna, naozaj, že krásna komunita. A ja mám tiež toto, že hoci kto nový príde do Kozmosu, že aj v mužstve, aj v ženstve, tak ja si tak hovorím, že
že to čo je toto za zlatého super človeka, že naozaj to príťahuje veľmi fajn ľudí a sa to tak potom spája všetko. Kumuluje, hej. No. Tak sa hovorí, že keď myslíš pozitívne, priťahuješ, vieš, že to je jedno s druhým. Ja si to tak akože vysvetľujem. Tak ja myslím si, že to tak hovoril o kozmose, že každý tretí človek, čo to počúva, vidí, tak si povie, že wow, že chce byť súčasťou. No a Siska, poďme trošku teraz k tebe, lebo pozor, tu sedí hráčka, ktorá hrála aj prvú slovenskú ligu. Áno, je to tak, teraz teda Kozmos hraje druhú, ale hrala si teda aj prvú. Ja to úplne nie som si istá, že vo všetkých tých kluboch, čo si bola, že či akože by som vedela ich vyrátať tu a povedať ich. Skúsiš nám to trošku približiť? Ja viem, že ty si, neviem, či si začínala v Slovane, ale hrala si v Žiačkách Slovane a potom si akože prerušila tú tvoju futbalovú cestu. A mňa zaujíma, že aj prečo si ju teda prerušila a že prečo si nepokračovala? A potom prečo si sa zase akože vrátila k tomu futbalu? Jasné. Skús na to trošku približiť. Aj tie kluby a potom túto situáciu. No, tak prvý klub, tak to je jasné. Som z Dubovej, takže to je Dubová telovýchovná jednota. A to si bola s chalanmi, hej? Si začná, aha. To bol proste dedinský futbal, hej, mladší, starší žiaci, čo to bolo. Čiže tam sú moje začiatky. Tam ma chalani zobrali medzi seba a stále som s nimi hrávala. A potom som sa dostal úplne nejak náhodne, ak si pamätáte, tak sa robievali na škole, že akože školské turnaje, aj babské, chalanské. Tak som bol na takomto turnaji za školu vo futbale a vtedy bol dobrý coach, on stále robí, alebo jak to povedať, že z Romana môžem asi spomenúť. Roman Jasoský, no jasne, ma trénoval tiež, ten vychoval toľko dobrých futbalistiek. No, čiže kľudne aj toho pozdravujem, to môžem menovať. A on ako keby zbieral aj videa alebo niečo. Čiže on videl to video, jak ja som akože hral na nejakom turnaji, takomto školskom, a on ma potom oslovil. Lebo ja som akože neviem, nejakú ambíciu úplne, že pre mňa to bolo ďaleko, dajme tomu hodina cesty do Bratislavy, mal som 11 rokov, hej, že cestovať, ale on ma potom oslovil, a tak som došla vlastne do Bratislavy, pamätám si začiatky, že to bolo proste, že pre Boha všetky strašne dobré baby tam hrali, vieš, ja úplne taká maličká, takže, ale vytrval som, že to pol roka to bolo také ťažké a potom sme boli úplne super partia a sa to ťahalo a až do tých 15-16 sa to tak nejak lámalo a vtedy to bolo také nerozhodné, lebo nebola juniorská liga, ak si dobre pamätám. Nebola vtedy ešte, no. Že podľa mňa tam bol taký strašný skok, ako keby z tých žiačiek do žien. A asi sa to troška tak zlakla, alebo ako to povedať, že hej, že už ísť medzi nich a vlastne aj nové prostredie, stredná škola a veci. Čiže vtedy som to tak nejak prerušila, čo, no tak to bolo proste nejak, ale chýbalo mi to. Hej, tým časom som nejak akože pri futbale, išla som si zahrať, že nikdy som neprestala nejak, že stále som mala nejakých kamošov, alebo tak, alebo že s tatom nejaký, že starí páni, ale že vždycky som pri tom futbale ostala. A potom ma zase následne oslovili Roman. Zase Roman, Roman. A on zakladal ženský tím. NMŠK, je to tak? Je to tak. A on nás tam zavolal, ja neviem koho všetkého, ale mne len prišla správa. Môžem menovať, bola tam aj Katka Horňaková, je sestra, nie? Áno, Carmen tam bola, Absolnová. Hej, veľa. No, akože na tom tréningu nás došlo, ale 30. Akože mne došla Roman správa. Zorganizoval, že tam prišlo 30 hráčov, ktorí kedysi hrávali, hej? Presne tak. Aha, wow, super. Že, lebo oni potom tiež vynechali, lebo niektoré boli ešte, že v Dúbravke, alebo kade tať hrávali. A ja, že idem z tej srandy, len pozrieť na ten tréning. Chýbalo mi to, že to bude sranda, idem tam. A zrazu som postretala všetkých tých ľudí po rokoch a ja, že tu musím ostať. A boli sme strašne dobrá partia, čiže mi to vydržalo, tak sme hrávali v NŠK, ale potom presne tieto koronadoby a podobne. Tak ale vy ste postupili do prvej ligy, nie? My sme z druhej postupili vlastne asi hneď do prvej, alebo jednu sezónu postupila Šala, tuším, a my hneď druhú, len o skóre. Čiže sme hrávali potom presne prvú ligu aj za NŠK, ale časom sa to troška rozpustilo a tak som potom hrával v Petržalke a potom chvíľku pol sezóny v Nových Zámkoch. A potom som si povedal, že... No ne, že povedal, a potom mi došiel tá Kozmos. No, tak som no a toto ma zaujíma, že ako si dozvedela o Kozmose? Aj mňa. To je akože úplne dosť pre mňa také, že keď nechceš povedať, nemusíš. Nie. Je to osobné si sa? Ne. Je to vlastne sranda, že mne poslala kamoška video na trénera z NŠK.
že akože pozri si toto video, že pozri sa na ňo, že čo tam akože stvára a tak. A oni vtedy hrali s Kozmosom, že NŠK hral s Kozmosom. Ale mužské video len tak, že pozri si na to, že ani ne, že na Kozmos, ale pozri sa na toho trénera z NŠK. A ja som začal pozerať to video a je ten program, my ma možno doplní, že iná liga, čo proste oni točia. A oni to tam komentovali a ukazovali zábery zo zápasu a presne táto atmosféra, jak proste tam bubnujú, spievajú a neviem, čo robia. A úplne vtipne komentovali celý ten futbal o nejakom hlavičkovaní v strane. Takže odporúčam, pošlem vám link, ak chcete. A v popise videa. Presne tak. No a vtedy ja som úplne neriešil, že čo, ale že to, čo je toto za tým, tento Kozmos, vieš, úplne, že wow, ne, že úplne hneď ma to očarilo na prvú a potom som to nejak ako keby vyhľadávala, fakt, a poslala mi tiež Hana Hozanková, keď môžem spomenúť, že si sa, že pozri, že robia nábor, že vypí si prihlášku. Ja, že ja písať mail, ale že dobre. že na tým si to zamyslela. Tak som napísala mail, no a od tej odpísal ti niekto? Asi Gšo. A odtedy som tam, teda, a už je to rok. No. Wow, akože my sme sa veľmi bavili, že či máme vôbec ísť do tej inej ligy a doteraz som nevedela, že vďaka inej lige si ku nám prišla, to je fantastické. Inak viete, ako k nám prišla Maja Sakačová? Vidíte niekto jej príbeh? No, ona tam bola od začiatku. Áno, ale ako sa dozvedela o Kozmose? No, neviem. No, ja vám to poviem. Ona sa mi zdôverila minule, keď sme boli na Siskinej oslave, tak ona mi povedala, že vieš, ak som sa dozvedela od Kozmose, že netuším. No, že ja som zdieľala Kozmos na Instagrame. Wow. Chápete? Jaké krásne. Áno, lebo my sme sa vždy tešili, keď si niečo o nás zdieľal a my sme si to hovorili. A ja som sa to dozvedela, prosím pekne, od manželky môjho bratranca, že sa takéto niečo organizuje a zakladá. A ja, že wow, že tak to musím zdieľať, lebo sa mi hrozne páčila. Už vtedy, keď som vôbec nikoho nepoznala, tá myšlienka, tak som zazdieľala a Maja normálne cez ten Instagram sa prišla. Takže není začej. Akože, díky. No a ja mám zase kulárne informácie, už sa trošku blížime k záveru, ale mám kulárne informácie, že vaši fanúšici chodia proste na ženské aj na mužské zápasy, hej? Mm-hmm. A že oni majú že hrozne radi chodia na tie ženské zápasy, že tam vidia oveľa väčší progres u vás výkonnostný ako u tých chlapov. Mm-hmm. Je to pravda? To ste akože alebo Siska, ty to pociťuješ, respektive si tam len rok, ale pociťuješ to, že ten progres, že sa akože reálne posúvate a že je to tak, že tí fanúšici tam vidia ten progres a vám dávajú spätnú väzbu takúto? Akože áno, aj to je to pekné, že vlastne na tých tribunách áno, presne chodia aj pravidelne Tomino a chalani, čo hrávajú za mužov a čiže my sa stretneme potom, lebo my sme presne otvorení, že ideme si potom spolu sadnúť večer na kofolu, oslaviť, hej, alebo niečo. A tam sa postretáme a presne debatujeme o futbale, však to treba a hovoríme si. A presne ja to aj vidím a aj nám to podľa mňa hovoria, že naozaj sa posúvame, lebo ja viem, že prehrávame alebo niečo, a tá druhá liga je teraz aj ako keby celoslovenské, sú tam iné týmy, čiže je to zase ako keby začíname troška, dajme tomu, no ne úplne od nuly, ale aj tie výsledky, aj tá hra sa začína ako keby formovať. Hej, že... Ja úplne potvrdzujem, dokonca môj 9-ročný synovec nás videl pred rokom a povedal, že sme sa riadne zlepšili. Ale teda oproti tým začiatkom, že my keď sme začali hrať ako ženstvo, iba trénovať, tak my sme tam boli, že strašne veľa takých prípadov, ako som ja, že ľudia, ktorí nikdy nehrali futbal. A potom baby, ktoré kedysi hrali futbal, ale už ho nejakú dobu nehrávali. A z tejto zmesky sa vytvoril tým do druhej ligy, takže to bolo akože strašne náročné fungovať v takej veľkej konkurencii tých klubov, ktoré majú futbalistky, ktoré hrávajú nepretržite celú dobu. Ale že my sme teraz 3. rok v druhej lige, odvtedy sa strašne posunulo to ženstvo, nabrali sme strašne super hráčky, ktoré sme pritiahli, čo vnímam ako strašný úspech, že už naozaj aj také baby ako Sisa chcú za nás hrať a
myslím si, že teraz máme aj výbornú trénerskú základňu, máme 2 trénerky, 1 trénera, že aj tréningy sa podľa mňa veľmi sprofesionalizovali takisto a že áno, že ja mám pocit, že to ide veľmi hore. Áno, a ja chcem iba k tomuto, že dve trénerky a tréner, alebo tak, že povedať, že tiež je to pre mňa úplne iný akože strašný rozdiel, že možno budeš vedieť, že keď si hrával aj ty niekde v kluboch, že či sa tréner vôbec ťa pýtal, vieš, na spätnú väzbu, alebo niečo také. Vieš, že on bol tréner a trénoval si, ale že my naozaj fungujeme, že tak, čo pre mňa je niekedy až neuveriteľné, že aj tréner sa opýta, aký bol tréning, alebo či sa páčil, čo zmeniť, vieš, že čo viac zlepšiť. Môže aj individuálne baba dojsť, že prosím ťa, potrebujem dovysvetľovať toto, alebo tak, akože, že funguje to tak inak, tak zvláštnejšie, ale páči sa mi to lepšie, lebo posúva to podľa mňa celý ten tým, lebo spätná väzba je veľmi dôležitá, že aby sme sa nejak posunuli, čo je podľa mňa tiež... Ja si myslím, že super je aj v tom, že to ženstvo funguje na základe tiež jednej akčnej skupiny, v ktorej je aj SISA a tam sa teda trénerstvo aj s hráčkami dohaduje o rôznych veciach a že majú možnosť povedať svoj názor a nejako prispieť aj svojimi skúsenosťami, ktoré baby majú naozaj tiež veľké, že niektoré aj trénerské, niektoré majú veľké hráčské a vedia sa o tom baviť a zlepšovať ten tým celkovo, že to nie je iba nejaká one-man show, že tak toto bude, ale všetkým záleží na to, aby sa to ženstvo zlepšovalo, tak to spolu robia, diskutujú, komunikujú, bavia sa o chybách, o tom, čo treba zlepšiť. Takže to mi super, nastavujete si spoločne aj akože ciele vlastne ženstva. Alebo aké máte ciele ženstva? Je to jasne dané? Alebo ako to je? Ešte dneska sme to mali tak zaujímavé, lebo presne sme mali na začiatku, alebo teraz myslím, že na túto jarnú časť sme si písali aj dotazníky, sme si vyplnili, že akože každá individuálne, každá za seba, že aký má ona cieľ a aký chceme my a potom si z toho akože spravíme nejaký taký spoločný, podľa mňa, výcud, aspoň tak mi to prišlo. Čiže akože mali sme, myslím si, že na túto jarnú časť, neviem, že úplne sa všetky vydarili, ktoré sme chceli dosiahnuť, ale akože mávame. Hej, no a čo to teda boli za ciele? Alebo sú? Tak zlepšiť tú hru, dajme tomu, že snažiť sa ako keby hrať viacej tak kompaktne, hej, že naozaj naučiť sa to odobrať, rozohrávať, akože, že ideme tak od začiatku, hej, ale potom sme aj mali, že vyskúšať, že 3 zápasy sme si dali aj nejakú, že chceli sme túto na jar udreť. Ja som to mala určite, ale myslím, že sme to tak akože chceli, že 3 zápasy vyhrať. Ale nie sú to nejaké úplne, že konkrétne, my nemáme teda, že chceme postúpiť. Dneska sme sa bavili o tom, že ako keby to gro malo by byť, že hráme zodpovedne, že sa rešpektujeme jeden navzájom medzi sebou, že sa motivujeme navzájom. A potom také tie viac futbalové veci, ktoré ja si úplne nepamätám. Ale to sú tam iné spoluhračky. Áno, no takže nájdeš prvú voľnu, hej, a proste akože naozaj sú to také vieš, že ideme od takých, hej, vecí, aby sme ten futbal super, hrali. Tak, akože darí sa vám to, lebo teda už aj ku mne sa dostalo, že robíte progres, ten výkonnostný. No a ja viem, že už veľa ste hovorili, že ako funguje Kozmos a aká tam je atmosféra, ako sa tam cítite obidve a tak, ale skúste tak zhrnúť v 1, 2, 3, 4 vetách, že ako by ste, ešte, že čím by ste prilákali tých ľudí na vaše zápasy? Čo by ste im povedali, aby proste prišli, hej? Ja si myslím, že to, o čo sa snažíme v komunite, je vytvárať hlavne bezpečný a priateľský priestor pre všetkých možných ľudí, ktorí s nami chcú súznieť v našom vesmíre. Teraz použijem ten vesmír. A podľa mňa je perfektné, keď niekoho vôbec nezaujíma futbal, ale nájde si komunitu, v ktorej sa cíti dobre. Že podľa mňa tam je veľa ľudí, aj medzi hráčkami, aj hráčmi, aj fanúšikmi, ktorí zrazu našli nejakú skupinu, s ktorou sa vedia stotožniť a s ktorou vedia tráviť svoj voľný čas a cítiť sa tam dobre a prijato. Že to myslím si, že je taká naša to potvrdzujem, podľa mňa je úplne normálne, že človek potrebuje niekam patriť, hej, však sme proste ľudia, čiže že toto je taká tá alfa omega pre mňa.
a je to pekné, ale akože ak máme prilákať, tak neviem, môžete si napríklad nahrať chorál, dovolíme vám. Môžete sa vykričať a zaspievať si. Môžete sa, úplne. No a ale mne sa páčilo aj také videjko, to budeme ja určite prezentovať ďalej, keď bolo Donio to bolo, nie? No. Na Kozmos a tam sú presne veci, ktoré si môžete vyhľadať, že čo môžete, vieš. Aha, takže toto je tiež stále forma. Ale to ja už troška akože trepem. ale ne, lebo aj to ma zaujalo, lebo ja som teda úplne taký akože čerstvý člen, ale že tam bolo také, že povarujeme vám dieťa, keď si pôjdete To sme mali kampaň, hej, keď sme zháňali peniažky. Čiže ale hocičo. mne ešte teraz napadlo, že to môže byť také lukratívne pre niekoho, kto rád cestuje, tak sa môže ku nám pridať a môže ísť do Bardejova, do Košíc, do Martina. S mužmi môže chodiť po všetkých okolitých dedinách. Máme aj bajkovú devízu Kozmosu. Chodíme na bicykloch na zápasy fandiť. Takže ak niekto akože chce cestovať, tak túto s Kozmosom takže vybavená doprava, sa dá. Dopravu nemáme autobus, chodíme vlakmi, autami a bicyklami. Áno. Super, a teda úplne na záver, že vy teda nezaspievate nejaký chorálek? Nie. Ja som dneska spievala na tribúne a veľmi sa mi ľúbi ten chorál. Ja ho nedám určite presne, že alebo môžeme to Kozmos, takmer najlepší. Je to... Áno, Kozmos, srdce poteší. Srdce poteší. Kozmos. Zaspievala som hráme si. pre radosť. Kozmos. Pre všetky miesta dosť. Super, tak napríklad aj takýto chorál môžete si vypočuť teda na zápase Kozmosu, aj ženskom, aj mužskom, lebo máte vlastne rovnaké, že? Máme rovnaké, ale samozrejme máme tam aj Máme nejaký... rovnaké chorály, ale potom muži majú nejaké chorály pre konkrétnych hráčov. Wow. A máme taký brankársky chorál aj pre brankárku, aj pre brankára. To sa mi hrozne páči. No. Wow. No a teraz, akože už som trošku spúcovala chorálovú devízu, že nemáme chorály priamo na ženy a už sa na tom pracuje vraj. Takže... Teraz ma napadla otázka, že ja keby som vám chcela zložiť chorál, že vám môžem zložiť chorál? Teda respektíve dať návrh a že by som vám ráne mohla poslať? Jasné. Máme takú skupinu, kde si tieto nápady preposielame a potom sa toho niekto chytí a niečo doplní a niekto vymyslí, že na akú pesničku to bude a tak. A všetky naše chorály sú teda na webe, môžete si ich pustiť si pesničku a spievať si a úplne ideálne bude, keď si to doma nacvičíte a potom prídete za nami. Krásne pozvanie na ženský, ale aj na mužský. Ale ešte poviem, že ženstvo, mužstvo a náš sen, okrem toho, že by sme mali vlastný štadión, to všetci o tom snívame, tak ešte by sme raz chceli mať aj detstvo. Že mužstvo, ženstvo a detstvo. Yes, to je krásne. Tak dúfam, že sa to niekedy splní, akože myslím si, že to je na veľmi dobrej ceste a ja vám veľmi pekne ďakujem, že to takto vyšlo, že ste tu dve, lebo ani ja sama som nevedela, že prídete dve, hej, a nakoniec takto sa to krásne vyvrbilo a ďakujem vám za to, že ste zdieľali z vašeho vesmíru v tomto podcaste trošku. My ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Bolo to veľmi príjemné. Bolo. Treba šíriť futbal, treba hrať. A prídi častejšie si zaspievať. Prídem, keď ja budem v Bratislave, tak ja prídem, kedy sa minule sme boli, ale vy ste hrali v Bardejove Čide, takže to akože sa opäť nedá. Ale sľubujem, že budem chodiť častejšie. No a ja sa lúčim tiež s vami. Počúvali ste podcast o ženskom futbale s Lujou. No a keby ste nás chceli podporiť nejakým zdieľaním, komentovaním, lajkovaním, tak aj kľudne môžete aj tu na YouTube, ale aj na podcastových platformách, ako je napríklad Spotify a Apple Podcast. No a keby ste nás náhodou chceli podporiť aj finančne, väčšou, menšou, hociakou čiastkou, tak môžete na Buy Me a Coffee. Všetky linky nájdete dolu v popise videa a majte sa samozrejme krásne a majte sa futbalovo. Čaute. Čaute. Čaute.